nádherný zvuk Lady Hoonigan a je Nissan 350Z. Dvoch krásnych Japoncov ste mohli vidieť potles pre nich. Dva Nissany 350Z. Líder bol doteraz Patrick Forgáč, teraz bude líder Nina Zagožďoň alias Lady Hoonigan. To znamená, že Nina bude určovať stopu a Patrick ho musí kopírovať. Každý je pohyb. Ideálne dvere na dvere. Tak ako to... Dvoch krásnych japonských aut. Obrovitánske, všetko bolo veľké, bolo to krásne, vidíme sa o 17. Medzi tým kľudne prídite za jazdcami pokecať, pre autogram si prídite a vidíme sa teda znova o 17. do 17:30. Tieto drifty pre nás robí Drift King, organizácia